tak sa najem, ja už som nikdy nezavádzal. Ale hovorím, že teda ešte späť, on hovoril, že vlastne nás skracujú, lietajú tými autami krížom cez tie parkovacie miesta, na ktorých nikto nestojí a vznikajú tam kolízne situácie. Navrhol teda, aby sme tam vybudovali ostrovčeky deliace, aby proste tie autá tady nevedeli prejsť, nie iba nakreslené na zemi, lebo potom sa dá ľahko chodiť, ale fyzický obrubník. A zjednosmernil vlastne ten prístup, aby ten tok tých automobilov na tom parkovisku bol plynulý a zokruhovaný. Čiže z môjho pohľadu, ak túto kolega, pán poslanec povedal, že by sme sa mali dohodnúť. Ako z našej strany ústupok prišiel a myslím si, že je dosť výrazný a dokonca vzhľadom na to stretnutie, ktoré bolo na prelome toho októbra novembra, tak sme vlastne splnili požiadavku obyvateľov a mesta. Tak ja nechápem, že čo ešte ďalej by sme chceli, hej. Vy tu všetci viete umiestniť tú stanicu, kde by ste ju najďalej dali, hej. Ja viem, že možno na opačnej strane diaľnice by bola ešte úplne najlepšia, ale pozrime sa reálne na to parkovisko, na jeho prevádzku. Naozaj lepšie miesto na umiestnenie, bez toho, aby tam vznikali kolízie, nie je. Proti tomu môžem apelovať, pretože každú zimu, túto zimu nenapadol sneh, ale každú zimu sa tam hrnie sneh. Práve na to isté miesto, kde chcete postaviť tú benzínku. Logicky, som zvedavý, že potom kam. Ďalšia vec, ľudia, ktorí sú trošku ďalej, teraz, keď boli sviatky, tie autá už nemali nikde parkovať. Parkovali na autobusovej zastávke, parkovali na tých miestach, kde by mali parkovať zájazdové autobusy, parkovali už úplne v uliciach, že to bolo niečo nenormálne. Ako návštevníci obchodného centra? Návštevníci, áno. A teraz ešte, keď sa spraví tam benzín pumpa, no neviem. Určite by som ako argument nebral to, že sa robím pumpu, lebo otvorím bránu a pôjdem do dvora. Nemyslel som to tak, ale že by tá pumpa mala zvyšovať nejakú frekvenciu tých aut, ako ja neviem, ako ja, keby som nemal dôvod ísť do Kauflandu, že tam idem nakúpiť, tak neviem si predstaviť, aký dôvod by som mal ísť na takúto malú pumpu tankovať, keď mám v meste, tvrdíte, Shellku, neviem aké všetky, nepoznám presne Litovský Mikuláš. Ale keď by som išiel do obchodu nakúpiť, tak nemusím druhýkrát stáť. Ako chcú riešiť s týmto treba s vývozom snehu, teraz napríklad tam nie je, no. U tomuto nie som kompetentný sa vyjadriť. No vidíte, to je tiež dosť. Ale verte, že to vyriešia. Vyriešia to tak, že mi budú zase sneh hrnúť pred moju bránu. Prepáčte, každú zimu mám najväčšiu kopu navyhadzovaného snehu na celej ulici, verte. Nerozumiem, že ako pred vašu bránu, však je tam cesta, to by museli prejsť. Ale vynášajú z Kauflandu. Za tým púlom to vytiahne pekne a rovno do brány. Pán Kubán, poznačte si to a nekomu je to pravda, čo hovorí, tak si to poznačte. Ja som si to už sme aj stopovali toho traktoristu a keď ho nevidíme, tak ešte viac navali. Upozorňoval som ich čisto ľudsky rozprávame. Asi tam namontujeme webovú kameru so záznamom a každú zimu za ten záznam budeme verejne premietať na internete. Pošleme pánom poslancom linky, aj pánovi primátorovi, pošleme to vám. Však predpokladám, že tá firma, ktorá to upratáva, je len z Mikuláša, je Mikulášska, keď vám robí zle, tak to ja sa spýtam teda na to. Objednávate si hobby. Vy musíte povedať parametre, ako majú odpratávať, pán Kubaň. Bože, toto naozaj nie. Neviem sa. Dobre, dohodneme sa tak, že určite to je na Kauflande, ako na majiteľovi, aby to zariadil. Tak, aby to nebolo pred dverami alebo pred bránami občanov. Toto nepopustíme. No. Poďme ďalej, si myslím. Toto je jasné. Ja pánovi investorovi, čo mi hovorí, ja mu neoponujem, ale to stretnutie, čo hovoríte, že vy ste riešili požiadavky občanov. Oni sú až dneska tu. To sa riešilo v otázke projektovej dokumentácie, hej? To znamená, že to nerozprávajme, že sa riešili požiadavky občanov. Pretože občania, neviem, kedy vstúpili. Ja si myslím, že sa riešili požiadavky občanov, pretože sám som sa s pánom primátorom stretol a
on mi predostrel, rozprával presne to, čo rozprávajú teraz títo ľudia. Tak nerozprávajte, že sa nerozprávame o požiadavkách občanov už vtedy, veď ak teraz chcete niečo iné rozprávať, Vy ste čo, požiadavky občanov z čoho? Z toho zápisu? No a vy si prosím vás zoberte A informácie, vedeli ste ktoré zápis, boli obsah a zápisu? na to začnete Videli ste obsah zápisu? Ale ja nemám prečo vidieť obsah zápisu. A on bol adresovaný na kauzu. Aj do Bratislavy sme ho adresovali. Do Bratislavy sme ho Ja len práve, že reagujem, veď už len to posunutie bolo na vaše podnety, nie na môj podnet alebo na ich podnet. Však to bolo na váš podnet, ale to na kolega Páni, ja si myslím, že už nič nové sa nedozvieme na dnešnom stretnutí. Dovolte mi, aby som ho ukončil. Zvyšli z toho niekoľko vecí. Jedna vec je, pokiaľ budeme sa snažiť, ak to bude v našich silách, a zase je to len v tej takej polohe apelácie, apelovať na Kaufland, aby tam tú rampu si zriadili, aby tam tie kamiony s chladiacím zariadeniam nestáli predtým, lebo viem si predstaviť, že je to obťažujúce. Otázka snehu. So snehom máme pravidelné problémy v zime vždycky. Je to otázka dohody s tým, kto to bude upratovať, kto to upratuje, aby dostal pokyny. A verím, že to je len otázka pokynu a komunikácie, aby sa tam pred dotyčným pánom na ulici tá kopa nezhromaždila. Takže, dámy a páni, dovolte, aby som ukončil dnešné stretnutie s tým, že požiadavky zazneli, úrad ich vyhodnotí, budeme postupovať tak, ako budeme môcť čo najviacej, aby to dopadlo vo váš prospech. Ďakujem pekne za stretnutie.